Čaute ľudia, moje meno Adel a dneska tu ide naše humno. Takže stých. Takže, už som tu. Preto mám v ruke takto vysoko. A idem vám ukázať môj susedov. To býva taký jeden debilko. Takúto debilnú záhradu a má sprostý plot. To by som mohol koradnúť. Ale to nejde. Nejde to. Nejde to. Nešlo to. Mám to ukázať. Suseda. A on ináč mojej mami kamarátka, tak ona tuto chodievala. Čakajte, ja vám ukážem. Tam budú aj ovečky. Takže zatiaľ on to má strašné dlhé. Dobre? Teraz si iná. No? A tam bývame my. A on tuto. A to je môj mami kamarátka. Tuto to je jej priateľ. Viete? Lenže druhý sused. A ten od takého suseda, sestra, odliedla nášho táta. Náš táto predviedol našu mamu a táto sestra, čo tu býva, tento sused, tak to je jej brat. Dobre? A on je úplný debil. Tu neviete, aký je on debil. On nám ukradol normálne tata. No, jeho sestra, chcel som povedať. Jeho sestra nám ukradla tata. Ako vidíte, je tu ten výhľad. Naozaj je tu dobrý výhľad. Ideme sa inde vymiestniť. No inde. Takže idem na lavičku, takže uvidíme sa tam. Takže už som tu. Tak toto sedí. No. A máme ešte takého iného suseda, ktorý je úplný debil. A on má ešte frajerku. Teraz a už má 70. Niečo 50, neviem. A on zatiaľ nikého nemal a teraz si našol. Chápete? A on nikého nemal, lebo je sprostý a má ešte brata. A to ja viem. To prisahám vám, že to viem. A na moje oči som ho videl. Slyšte, ako to takto vypadá. Ako som vám ukazoval. Ten hnoj, tam taká búda. To je jeho dom. Tam býva. No vám to idem ukázať. Takže uvidíme sa tam. Takže tuto on býva. Je úplný debil. A má aj dvoch psov. Neviem, či sú tu teraz. Ale úplný je debil. Môžem to povedať. Debilný sused. A on tu dáva ešte hrnec. Plný debil je. To vám môže posvedčiť vlastnou rukou. A tu je ten akože prvý. On si nevie, on nič nerobí celý deň. Tento som vám vytvoril. Počkaj, vám to ukážem. Takto zblízka. Mali ste to mohli takto zblízka vidieť.
bere. Čakajte, ešte vám tam ukážem hlavičku, ale to tam asi neuvidíte. Neuvidíte, mal som pravdu. A to je ten prvý sused, čo nerobíme. A toto, nie táto rola, ale henta je hentého suseda, čo som vám ukazoval. Tak ten, čo má 2 psov, tak tento, on má celé toto pole. Nie toto, ale toto celé odtiaľto, až po košovnú. To vám môžem dosvedčiť. Takže ja vám to dosvedčím. A vy mi to dúfam, že dosvedčíte, lebo vy tu nebývate na dedine. Takže táto dedina je malá z iných miest, no dedín teda, ale táto je najmenšia, tak to neberiem, túto beriem teda. A tam, bývajú taký jeden Kristián Maštarír a Sebastián. Tam. Ale ja asi nemôžem ísť na cestu, lebo moji mi to zakázali. Totiž ja nemám otca, lebo nás opustil. A vychováva nás babka, detko a mama. A oni nás len vychovávajú, počkajte. Takže o chvíľu by mal prísť brat. Počkajte, pozrite, jaké to tam vyzerá. No a už ide, pozrite, čo som hovoril. Tak, videli ste ho? A budete tušiť, že som nie akože to. Akože, on si bude myslieť, že som niečo tomu. On vlastne si bude myslieť, že som ja nie doma. Podľa mňa, neviem. Si bude myslieť, že som ešte v škole dostal. Možno. Však ja som mu povedala, koľko má hodín, tak ale asi si budem myslieť, že som išiel von a tak. Ale ja som na humne. Možno pôjde za mnou, ale nepôjde. On bude za mnou neišiel, takže ako vidíte, je tu pekný. Mám tu pekný výhľad. Aj tu. A tam je ešte taká kaplnka, tak tam nemôžem ísť, lebo to je odtiaľto ďaleko. Odtiaľ aj tam. Tam je ďaleko. A to by som pol hodinu šlapala, to je poriadna drina. Šlapať tam. Takže ešte vám to ukážem. A pozrite, tam je taký posed, kde sme my boli kamarát môj, ja, Sebastián, Boris a Sebastiánov kamarát. No a teda ešte jeden kamarát som sa pomýlil. Sme tam boli. A som sa tam normálne bal ísť a som to zvládol a som nepadol. A tam je úplná žihlava. A raz môj detko s jehovými bratmi bol na posede a oni ho sotili. Jak sa to volá? No čo, ja som na tom bol jak sa to volá? Ja neviem, jak sa to volá. Ale jak vám hovorím, môj detko spadol, však vy viete z čoho, už som vám to hovoril, a dole mal si celé rebra. A on ináč býval jak sa ide na Trnavu, ale idete stále rovno a potom tam budete mať napíše Zeleneč. A potom pôjdete stále rovno. A ja som tam už bol. Navštíviť jej mamu a tata. A on má vlastne 3 bratov
No. On je druhý najstarší, oni sú 4. Čo som to chcel? Tak on má, môj detko má 65 a jeho najstarší brat má 69, Vlado má 63 alebo 64, neviem. A Jano má 62 alebo 61. Môj detko ho sotili a oni sa hrali na, jak sa to volá, neviem, jak sa to volá. Neviem, jak sa to volá, neviem ma napadnúť. No, hrali sa na kráľa a ten, to je kráľ a oni ho normálne sotili z toho poseda a on normálne spadol a zobnil si celé rebra. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko. Stačí hodiť like a koment. Takže čúzak.